Jaké jsou tvoje prvé dojmy po prestupe sem? Tak samozrejme som šťastný, že tu môžem byť. Futbal mi veľmi chýbal poslednú dobu, keďže som celú sezónu nemohol hrať a teraz tiež v Belgicku to nebolo veľmi ideálne, čo sa týka minutáže, takže som veľmi rád, že prišla ponuka z Trnavy na ročné hosťovanie a už sa teším na zápasy. A proti Trnave už si teda v Slovenskej lige hral, čo nejako očakávaš od tohto klubu, alebo aké to boli pre teba zápasy vždycky proti Trnave, ako vnímaš Trnavu? Vždy sa hral náročne proti Trnave, lebo či už fyzicky alebo aj technicky dobre vybavení hráči, takisto výborní fanúšici, krásny štadión, takže na toto všetko sa teším a verím, že dokážem do toho týmu pridať svoju kvalitu, niečo, čo mám ja silné a pomôžem týmu. Okay. Kvalifikovali sme sa teda aj do skupinovej fáze Európskej konferenčnej ligy. Teší sa na tieto zápasy? Možno na akého súpera sa najviac tešíš alebo tak? No, veľmi sa teším na zápasy, je to obrovské lákadlo, si myslím, pre každého tá Európa. Najviac asi na Fenerbahče, to je obrovský klub, takisto. Čo týka fanšikovskej základne, majú 40-tisícový štadión, ktorý je stále plný. A takisto, ako aj v Trnave, a aj ostatní súperi sú veľmi kvalitní, čiže na to zase veľmi teším. Okay. A čo by si povedal, že je tvoja najsilnejšia stránka na ihrisku, alebo čo môžeš priniesť mužstvu? Tak myslím si, že som kreatívny hráč, ktorý sa snaží vytvoriť šance pre spoluhráčov alebo ich sám zakončovať, čiže to rád doplňam 16-ku a z nej zakončujem, dávam góly, čiže verím, že toto všetko ukážem a pomôžem Trnave.